Tak ďakujeme veľmi pekne Natálii za jej krásny spev a spestrenie. Ešte raz veľký potlesk. Tak vážení priatelia, poďme sa venovať opäť futbalu. Po prvom polčase Spartak Myjava, MFK Košice 1-0. Tak hráči, hosti už sú v priestore svojej polovice a hostia striedajú hneď od 46. minúty. Pán rozhodca Ježík ako štvrtý. Poďme na striedanie na strane Košíc. Do hry príde hráč číslo 6 a číslo 8. Jozef Skvašík a 8 Ondrej Duda. Z ihriska odišli s číslom 24 Karaš a to druhé som nestihol. Ďakujem, číslo 2 Boris Sekulič. No a ešte tretie striedanie. Do hry príde s číslom 14 aj František Pavúk. Áno, v tomto okamžiku takisto tretie striedanie a z ihriska odíde s číslom 44 Juraj Hovančík. Takže pán tréner Jan Kozák, 28, Martin Bukata, ďakujem. Pán tréner Jan Kozák vystriedal troch hráčov na strane MFK Košice do druhého polčasu. Na domácej strane Spartak Myjava zatiaľ bez striedania. Máme všetko pripravené na domácej strane bez striedania. Pripravené všetko na druhý polčas stretnutia. Spartak Myjava, MFK Košice, polčasový stav 1-0. Jediný gól dával Peter Šulek. Výkon majú domáci hráči. Začíname druhý polčas. Ja,
54. minúte striedanie na domácej strane. Do hry príde Erik Daniel číslo 23 a z ihriska odchádza zranený Peter Šulek, strelec gólu. V 58. minúte vidí žltú kartu domáci hráč číslo 11 Vladimír Kúkol. Come on!
64. minúte vidí žltú kartu za faul a je hráč kosí číslo 38 Peter Bašista. Thank you.
70. minúta striedanie v domácom družstve, príde do hry číslo 8 Lukáš Pellegrini a odchádza s číslom 21 Tomáš Bruško, ktorého vytlieskáme a ďakujeme mu za predvedený výkon. Dnešné stretnutie sleduje 1826 divákov. Ďakujeme a to si takisto zaslúži potlesk. Thank you.
79. minúte, tretie domáce striedanie do hry príde s číslom 16. V tomto okamžiku Ľubomír Urgila. A odchádza z ihriska, opäť vytlieskame, hráč číslo 7, Pavol Kosík. Thank you.
Vážení priatelia, 90. minúta, pán rozhodca Ježí, ktorý je štvrtý, má v rukách tabulku. Pridáme dve hracie minúty a keďže je to posledný zápas na domácej pôde, poprosím vás opäť o klasické standing ovation. Vytlieskame domácich hráčov Spartaka Myjava a tentokrát to nebude len za predvedený výkon v tomto zápase, ale aj za celý Sorgon ligový premiérový ročník. Sledok. Spartak Myjava, MFK Košice 1-0 ide do análov. Ďakujeme našim chlapcom. Ja pripomínam, že jediný gól stretnutia dal Peter Šulek. Tak, vážení priatelia, ako vždycky, standing ovation pre domácich hráčov. Ešte raz opakujem. Spartak Myjava v rámci premiéry
Corgon ligy v svojom prvom ročníku sa umiestni pravdepodobne na 5. mieste. No a máme tu pre najlepšieho hráča bol vyhodnotený the best of player number 11 hráč Omar Diaby. Come here, yeah. The best of player. Gratulácia. Cenu odovzdáva Erika Pastoreková a Daniel Čechvala, sponzori stretnutia. A na domácej strane je to, poprosil by som, aby prišiel sem k nám, hráč číslo 6, Peter Kumančík. Peťo, poď, vyhodnotený ako najlepší hráč a potom bude ďakováčka pred plným štadiónom. Peter Kumančík, vyhodnotený ako najlepší hráč.